tejto chvíli už sledujete noviny televízie Fénix. Dnes sa dozviete aj toto. Ako správne doplňať tekutiny počas horúcich letných dní? Na Mariánskom námestí pribudla unikátna verejná šachovnica. Mestské divadlo v Žiline pripravilo pre prázdninujúcich školákov denný divadelný letný tábor. Po verejnom klavíri máme v centre Žiliny aj verejnú šachovnicu. Tá je výnimočná v tom, že je v tvare Mariánskeho námestia a jednotlivé figurky odkazujú na najznámejšie žilinské budovy. Žilina má novú atrakciu nielen pre obyvateľov mesta, ale aj pre turistov. Po verejnom klavíri prišiel nápad zhotoviť verejnú šachovnicu. Tá je v tvare Mariánskeho námestia a jednotlivé figurky predstavujú najznámejšie žilinské budovy. Ja som spolumyšlienkár tohto návrhu, spolu s Jankom Ničíkom a s ďalšou partiou ľudí, ktorí zase chceli priniesť trošku oživenia do mesta. Aj nejaké iné zaujímavé veci, hej. Napadol na šach, tak sme dali šach, ale s tou myšlenkou sme teda domysleli to, že aj možno pre turistov trošku oboznámiť ich so samotnou Žilinou a so samotnými nejakými budovami a mestskými časťami. Autorom grafického návrhu je žilinský grafik a dizajner Peter Dlhopolček a texty k sprievodnému letáku napísal pamiatkár Vladimír Majtán. Samotný mestský šach, ktorý tu za nami vidíte, má okrem takej tej základnej primárnej funkcie, ako keby tej stolovej hry, aj určitým spôsobom nejakú didaktickú funkciu, a to vlastne na poznávanie najvýznamnejších objektov starého mesta. Jednotlivé šachové figurky sú zobrazením najstarších a najvýznamnejších objektov, prevažne sú to veže a mešťanské domy. A ten text v tom sprievodnom letáku práve hovorí o nich. Pri príležitosti slávnostného uvedenia šachovnice do života sa odohral aj prvý verejný šachový turnaj. Ja mám rád akékoľvek aktivity, ktoré sa dotýkajú verejného priestoru, a toto je v podstate ďalšie pokračovanie príbehu klavíra, námestia. Treba, aby na tom námestí boli veci, ktoré sú pre ľudí zaujímavé a ktoré budú používať. Šachovnica je v tvare Mariánskeho námestia a kráľom je najstaršia a najvyššia zachovaná stavba v starom meste, teda veža katedrály Najsvätejšej Trojice. Po boku farskej veže stojí ako jej dáma Burianová veža. Jazdcom je radnica ako predstaviteľ strategického jednania. Strelcom zase kostol obrátenia svätého Pavla. Obranú funkciu v meste plnila veža tzv. Žilinského hradu a pešiakom je mešťanský dom číslo 13, ako typický príklad domu žilinských mestských patriciov a bohatých obchodníkov. Nie len v lete je dôležité dodržiavať pitný režim. Nedostatočný prísun tekutín môže spôsobiť nepríjemné zdravotné komplikácie. Ohrozené bývajú najmä deti a starší ľudia, u ktorých môže mať dehydratácia vážne následky. Ako je predchádzať, tak to sa dozviete už z nasledujúcej reportáže. Prijímať dostatok tekutín je potrebné v každom ročnom období. Dodržiavať pitný režim a predchádzať vzniku dehydratácie organizmu je však dôležité najmä v lete, kedy telo stráca viac vody potením a odparovaním. Optimálny prísun vody sú 3 litre denne. Minimálne pri tých nehorúcich obdobiach sú to 3 litre, keď je ich systém srdiečka a plúc v poriadku, aj s obličkami, že môžu prijať takýto objem tekutín, tak nech to urobia. A najlepšie je to teda v tých rán, od rána do obedia, aspoň prijať do toho litra a pol, respektíve 2 litre, a potom, kým sa uložia ďalší ten zbytok do tých 3 litrov. A keď je takto teplo, tak treba tomu pridať asi o ten 1 liter viacej. Piť treba aj vtedy, keď človek nie je smedný. S pribúdajúcim vekom totiž táto signalizácia chýbajúcich tekutín oslabuje. A ľahko sa tak môže stať, že na pitie počas dňa človek jednoducho zabudne. Dobrou pomôckou pri sledovaní množstva prijatých tekutín je krčach alebo fľaša s vodou, ktorú má človek vypiť počas jedného dňa. Mali by si ako postaviť tú fľašku vody, liter a pol pred seba, a dať si taký každodenný úkol, že toto vlastne vypijú v priebehu povedzme tých 10 hodín a ďalšiu liter a pol ďalších 10 hodín, respektíve 8 hodín. Nedostatok tekutín môže spôsobiť bolesti hlavy, únavu, malátnosť, zhoršenie koncentrácie, ale napríklad aj zápchu a problém s ľadvinami. U starších ľudí sa tiež môžu objaviť pocity zmetenosti a zvyšuje sa aj riziko vzniku krvných zrazenín, ktoré môžu upchať cievy a spôsobiť infarkt alebo mozgovú mŕtvicu. Čiže ten organizm, aby bol v rovnováhe, aj tie systémy boli v rovnováhe, tak by bolo dobré na toto dbať, lebo to majú vo svojich silách a môžu tým vlastne si pomôcť a nebudú zaťažovať zdravotný systém. Najlepšou kontrolou toho, či človek príjma dostatok tekutín, je farba moču.
Pokiaľ je tmavý, svedčí to o tom, že organizmu tekutiny chýbajú. Na ich doplnenie je najvhodnejšia čistá pramenitá voda bez bubliniek alebo nesladený čaj. Krásne zážitky a nové skúsenosti priniesol žilinským prázdninujúcim školákom pilotný projekt divadelného denného tábora. Ten im poskytol príležitosť, aby si vychutnali dosky, ktoré znamenajú svet na vlastnej koži. Leto je v plnom prúde a s ním aj rôzne aktivity a tábory pre prázdninujúcich školákov. Jedným z nich je i pilotný projekt Mestského divadla v Žiline Rozprávkové divadlenie. Ide o denný letný tábor plný nových kamarátstiev, skvelých zážitkov, úžasných ľudí a programu, na ktorý sa nezabúda. Prioritne teda hráme pre dospelého diváka, ale deti máme radi a tým, že máme divadelné prázdniny a máme voľnejšie a máme tu v podstate okolo seba veľmi šikovných ľudí, ktorí tu takisto využívajú naše priestory, to znamená, máme tu umelcov, tanečničku, baletiačku, tu máme výbornú Liviu, aj výtvarničku Mišku, tak sme rozmýšľali, že by sme to asi zvládli. Zvládli by sme postaviť zaujímavý tábor letný, ktorý by nebol teda len divadelný, ale decka by si vyrábali aj vlastnú scénu a kostýmy, to znamená, že by tam bola výtvarná časť, robili by choreografie, teda pracovali by so svojím telom a samozrejme, že by aj hrali, to znamená, že bol by tam aj text, tak sa nám to zdalo, že to vieme to zvládnuť. Divadelný tábor umožňuje deťom vstúpiť do reálneho divadelného sveta a oboznámiť sa s tým, čo všetko obnáša práca režiséra, dramaturga, kostýmera, kulisára či samotného herca. Máme tu 36 detí a tie deti sú veľmi živé a chcú pracovať teda raz hlavou, raz telom, raz rukami, takže je to dobré, že sa to dá striedať. Ja som sa tu prihlásila preto, lebo mám rada divadlo a tak. Najviac sa mi páči tanec, ja som už od malička tancovala a veľa som sa naučila nových skokov a malovať. Potom aj herectvo som sa naučila všelijaké. Minulý týždeň sme tu mali divadlo Rezancová princezna, to bolo veľmi pekné a zdá sa mi, že tento týždeň máme Mimi a Lízu a to je ešte krajšie a zdá sa mi aj dlhšie. Že sme mali to divadlo a tanec a tak. A na výtvarnej, na tej Rezancovej princeznej sme robili rezance z testa, tak to bola zábava. Najťažšie pre mňa bolo malovanie, pretože ma nebavilo. No, najviac sa mi tu páči, že... Čo tu môžeme naháňať? Že možno, to divadlo a ešte tie tance. Ako učí pani učiteľka, všetkých tie tance sa mi strašne páčia. Najťažšie? No, neviem. Možno to herectvo, neviem. My sme robili ako tie paravany a to sme robili napríklad na výtvarnej, tancovali sme na tanečnej a na herectve sme robili scény a texty. A mňa najviac bavilo herectvo. Najviac sa mi páči asi to divadlo. Na záver každého turnu sú deti predviedli, čo sa počas tábora naučili prostredníctvom svojho vlastného divadelného predstavenia. Sú to týždňové tábory, tie tábory vždy skončia premiérou predstavenia rozprávky pre rodičov a myslím si, že to ide veľmi dobre. Tie decka sú otvorené a nastavené tak, že bude nejaký výsledok, aj keď samozrejme pre nás je dôležitejší ten proces. Hej. Naozaj nie je to o tom, že musí byť perfektné predstavenie na konci. Ono to predstavenie je vždy perfektné, lebo oni do toho dajú všetko a tí rodičia sú pyšní nakoniec. Robíme rozprávočku o Mimi a Líze, čo asi aj diváci vašej televízie budú poznať, pretože vyšla kniha, televízne večerníčky, aj rozhlasová hra a tá téma ich zaujala. Robíme podvodný svet, akvárium, ryby a myslím, že sa cítia dobre. V Žiline pribudli nové automaty na lístky MHD. O tom, kde budú, rozhodli práve Žilinčania. Tí sa prostredníctvom dotazníka mohli vyjadriť, na ktorých zastávkach v meste pribudnú nové automaty na lístky. Do dotazníkového prieskumu sa zapojilo celkom 1059 respondentov, pričom 1005 dotazníkov bolo platných.
Na prvom mieste sa umiestnila zastávka Tulipánová, za ktorou v počte získaných hlasov nasledovala zastávka Univerzitná a tretie miesto získala zastávka Námestie Hrdinov. Získané údaje z dotazníkového prieskumu slúžili ako podklad pri rozhodovaní o výbere 5 zastávok, ktoré majú byť dovybavené automatmi na cestovné lístky. Na výber zastávok však vplývalo viacero faktorov, a to predovšetkým počet prepravných osôb, významnosť zastávky a technické možnosti samotnej inštalácie automatu. Dopravný podnik doplnil ku 3 víťazným zastávkam ešte zastávky Kysucka a Závodského, ktoré sa umiestnili do 10. miesta. Mestský úrad v Žiline oznamuje obyvateľom mestskej časti Zástranie, že pridelenie orientačných čísel na už existujúce stavby na uliciach novými názvami v mestskej časti Zástranie si môžu prísť vybaviť do klientského centra mestského úradu v Žiline kedykoľvek v úradných hodinách. To znamená, že občania mestskej časti Zástranie nemusia čakať s vybavením dokladov až do komunálnych volieb, ktoré sa budú konať 15. novembra. Pre jednoduchšie vybavenie pridelenia orientačného čísla k budove by si mali občania so sebou priniesť geometrický plán, katastrálnu mapu so zameraním ich domu a list vlastníctva. Po závidovaní nových označení ich domov na evidenčnú kartu budovy bude možné urobiť trvalú zmenu adresy v oddelení evidencie obyvateľstva v klientskom centre Mestského úradu Žiline. Nové názvy ulic v Zástraní, ktoré si vybrali miestni obyvateľia podľa svojich tradičných názvov, boli schválené mestským zastupiteľstvom v decembri minulého roku. Na novo pomenované ulice v Zástraní významne pomôžu lepšej orientácii najmä záchranným zložkám, keď je presná lokalizácia a rýchlosť príjazdu častokrát otázkou života. Toľko dnešné správy. Ja sa na vás teším opäť na budúce. Dovidenia. Vítam vás pri sledovaní športového spravodajstva televízie Fenix. Žilinský Dermapoint Cup 2014 patrí k najväčším tenisovým turnajom na Slovensku. Na dvorcoch tenisového klubu Žilina sa ho zúčastnili najlepší slovenskí 11 a 12 roční tenisti. Na dvorcoch tenisového klubu Žilina prebiehal od utorka najväčší tenisový turnaj áčkovej kategórie detí do 12 rokov. Predstavilo sa na ňom 32 chlapcov a 36 dievčat, ktorí sa snažili získať body do rebríčka okrem dvojhier aj v štvorhrách. Tieto turnaje sú 4 na Slovensku za celý rok, tak tento týždeň je jeden z nich u nás. Vlastne zúčastňujú sa ho chlapci a dievčatá z celého Slovenska, tí najlepší vlastne od prvého miesta v rebríčku až do nejakej 48-ky z celého Slovenska, najlepší do 12 rokov. A bo je tu hráčka aj z Nového Zélandu, ktorá vlastne je tu na mesiac, najlepšia do 12 rokov a tak sa zúčastňuje aj na našich turnajoch. V chlapčenskej kategórii bol v žilinskom turnaji nasadenou jednotkou bratislavčan Lukáš Pokorný, v štvorhrách piešťansko-košická dvojica Adrián Kopál, Jakub Kaťuch. Medzi dievčatami bola nasadená ako turnajová jednotka trnavčanka Nina Stankovská, v štvorhrách to bol košický pár Romana Čišovská, Laura Dulová. Z domácich hráčov a hráčiek sa zúčastnilo 4 chlapci a 3 dievčatá. Momentálne dneska hrali chlapci v 16-ke, dvaja Dominik Filipek a Martin Pucko, ale bohužiaľ dneska vypadli. Z dievčat sa zúčastnila Sarka Dudová, Peťka Bajaková a Tereska Zelinová. A tie vypadli v prvom a druhom kole. Zo žilinských tenistov sa v štvorhrách dostala dvojica Martin Pucko, Dominik Filipek do druhého kola, kde prehrala s nasadeným párom číslo 2, Pokorný Lánik 0-2 na sety. No, tak boli lepší, no, silnejší. Viac sme kazili. No, tak. Reportáž z finálových bojov a konečné výsledky zo žilinského Dermapoint Cupu vám prinesieme v utorkových novinách.